Ahoj, drahí priatelia, toto je jedno z 33 videí v 33 jazykoch, ktoré som vytvoril sám len pomocou strojových prekladačov, bez akejkoľvek pomoci iných ľudí. Pred 13 rokmi som vedel len 3 jazyky – ruský, anglický a ukrajinský. Potom som začal rozvíjať vlastnú metódu učenia cudzích jazykov, ktorú nazývam Доброяз. Dnes môžem počúvať audioknihy, prednášky, správy a pozerať talk-show za dokumentárne filmy vo viac ako 20 jazykoch. Trvalo mi 15 rokov, kým som sa naučil počúvať môj prvý cudzí jazyk – angličtinu. Помocou моєї методи в її сучасній подобі докажем sa за 3 місяці научить язик ako німчина, французщина alebo шпанілчина od нулі по уровень почування jednoduchých audiokníh alebo novínek. В моїх будучих відео будем говорити о практичному použití моїх myšlienok. Але tu вам chcem poskytnúť všeobecný prehľad o tom, čom sa moja metóda líši od ostatních. Найдôležitejším cieľom pri učení jazykov je počúvanie s porozumením. Ako náhle sa naučíte počúvať jazyk, dokonca aj keď sa formálne prestanete sa učiť, stále ho môžete počúvať vo svojom voľnom čase pomocou MP3 prehrávača alebo sledovať online video. V takomto prípade nielen nikdy nezabudnete na jazyk, ale on sa bude zlepšovať úplne sám, zatiaľ čo budete počúvať alebo sledovať niečo zaujímavé. Ak sa chcete naučiť počúvať jazyk, potrebujete vedieť десятки tisíc slov. Žiadne triky pre počúvanie s porozumením nemôžu pomôcť, ak neviete dosť slov. Ale učenie sa slov nie je tak ťažké, ako ľudia myslia. Iné metódy výučby jazykov buď vybierajú niekoľko stovek slov a lešťa ich k dokonalosti, zatiaľ čo ignorujú všetko ostatné, alebo tvrdia, že slova padnú do vašej pamäti samostatne od pasívneho čítania alebo počúvania, aj keď sa nesnažíte študovať ich účelovo. Моїм нападом було nájsť златий стред medzi týmito екстремами. Потребуєте študovať слова, але мусите to robiť efektívne. Musíte sa ich naučiť dosť dobre na počúvanie, ale не можете si dovoliť luxus strácať príliš veľa času na každé slovo. Ak не розумієте говореному язику, екзистують дві можні причини. Будь є ваша словна засоба príliš мала, alebo ваша skúsenosť s počúvaním nie je достаточná. В первом prípade musíte čítať a učiť sa viac slov. V druhom musíte viac počúvať. Aby som rozlíšil jeden prípad od druhého, vymyslel som parametr, ktorý nazývam SNN. Počet slov na jedno neznáme, ktorý je založený na percente neznámych slov v tekstoch. На зачатку учення са нового язика, моє СНН є звичайні медзі 2 а 5. Keď sa dostave na úroveň medzi 50 a 70, začínam počúvať moje prvé texty. SNN ma tiež motivuje, pretože v každom okamihu môžem skontrolovať, či robím pokroky v mojom jazykovom učení. Na začiatku učenia sa nového jazyka počúvam len piesne a slova z говорячих словників на інтернеті. Не робім почуваcie cvičenia, звичайні не почúvam zjednodušené texty, не почúvam pri čítaní a не používam žiadne iné triky. Ak neviem dosť slov, tak tieto triky nepomôžu. A ak poznám dosť slov, tak triky nie sú potrebné a nemá zmysel strácať čas na nich. Єдиною výnimkou boli pár viet v dvoch jazykoch, ale ani to nie je nevyhnutné a ja som ich počúval iba v niektorých mojich jazykoch. Nudné інформації sú oveľa ťažšie na запам'ятання. Ключом к моїй методі є читання скуточних зaujímavých текстов а учення sa слов з них. Teksty môžu byť akékoľvek chcete. Knihy, noviny, pesničky, vedecké práce, dokonca aj sociálne médiá. Čokoľvek, čo je pre vás osobne zaujímavé. Ja osobne som pri učení sa jazykov používal všetko. Vrátanie filmových titulkov, literárnych diel, článkov na internete, príspevkov na sociálnych sieťach a tak ďalej. A dokonca aj dnes, ak mi zanecháte komentár, napíšem a naučím sa všetky vaše slova, ktoré neviem. Чим зaujímavejšie sú texty, tým lepšie si zapamätáte slova, ktoré sa z nich naučíte. Okrem toho, ak čítate na témy, ktoré vás zaujímajú, získate slova,
które wychowują waszym zaujmom. Po napisaniu nowych słów poużywam moje własne techniki memowania, a studiuję ich podczas nasledujących niektórych dni. To jest kluczowa część mojej metody, a ja wam o tym o wiele więcej powiem w moich dalszych wideach po wyświetleniu wszeobecnej filozofii mojej metody. Nie uczymy ze znami farb, чисел, місяців до końca aj abecedy. Studiujem tabulki ze znami, len kiedy ich skutecznie potrzebuję. Albo kiedy chcę organizować i zdoskonalić znajomości, które som już zyskał przy czytaniu. Nie robimy żadne pisomne ćwiczenia. Kiedy chcemy nieco napisać, tak piszemy realnie listy komentarzy o sprawie na webowych stronkach socjalnych mediów. Robimy to pomocą online przekładatelów, gramatyckich prawideł a własnych skúseností, które som zyskał przy czytaniu a počúvaní. Obvykle nie studiujem prawidła gramatyki na zaczątku uczenia sa nowego języka. Najwiac możemy przeglądać małą brożurkę albo czytać uwodne czlanki na internecie. Ніж будете мати достаточно skúsenosti z jazykom, jego gramatyka będzie nudna, ciężko zapamiętatelna, a ekstremnie skluczająca a odradzająca. Zaczynam ważnie studiować gramatyku len wtedy, kiedy poznam takmer wszystkie słowa z przykładów uvedenych w uczebnicach gramatyki. Jak nie możemy znaleźć dostatecznie dobrą gramatyku, poużywam uczebnice. Те, що звичайно робім в нескоршому стадію мого учення, kiedy już poznam w nich väčšinu slov. Pretože na tejto úrovni môžem rýchlo prečítať zjednodušené texty, dialógy a príklady a sústrediť sa na gramatické pravidlá. Не учимся слова з flashcards, записників або зознамів часто používaných слов. Všetky слова, które potrzebujem, можу а муся бути запам'ятане а оховане черстве в пам'яті, читанням або почуванням нічого скуточного, а зaujímavého. Nie uchowałam zoznam słów, które som kedysi napisał a studował. Jak chápem význam słowa podczas czytania, tak podle definicji poznam toto słowo. Jak nie chápem jego význam, tak to słowo nie wiem, aj keď som go studował mnohokrát. W tomto prípade píšem slovo a študujem ho znova. Ľudia si často predstavujú, že ak strávili nejaký čas na slovo, potom im to slovo dlhuje niečo za ich úsilie a dokonca, aj keď na ho zabudli, nikdy by sa nemali покушать го знова naučiť. Tento postoj je veľmi nesprávny, pretože niektoré slova, часто dôležité slova, ako sú zámena a predložky, musia byť zapamätané niekoľkokrát. Не учимся діалоги. В реальних розговорах schopність порозуміти іним людям, а імпровізувати, заложена на великі словні засоби, є důležitejšia ako schopність говорити dokonale naučenými фразами. Люди, які со мною будуть говорити, всі не читали діалоги з моєї учебниці, а не будуть вміти поведати так, як очікував. Нігде сом не говорив з ніким во väčšині язиків, ktorým розумiem, pretože som to nikdy не потребував. Але неустали používam všetky moje języki, czytaniem a počúvaniem rozširujem moju slovnú zásobu, a ak budem potrebovať hovoriť, ľahko sa naučím frázy a slova, ktoré budem potrebovať pre moje prvé rozhovory. Dôležité je, že budem rozumieť, čo mi ľudia budú hovoriť a že mám dostatočnú pasívnu slovnú zásobu, ktorá bude aktivovaná, keď ju začnem používať. Väčšina metód nie je vhodná pre všetky stupne výučby jazykov. Po prečítaní učebnice alebo po ukončení kurzu v škole ľudia často nevedia, čo by mali robiť ďalej. Pomocou mojej metódy sa môžete naučiť jazyk od nuly až po akúkoľvek úroveň, pre ktorú máte čas a túžbu. Dokonca, aj keď čítam knihy v mojom rodnom jazyku, píšem a učím sa slova pomocou mojej metódy. Na použitie mojej metódy не musíte utracať žiadne peniaze, okrem nákupu pera a papiera. Môžete zadarmo čítať texty a knihy, počúvať piesne a používať slovníky na internete. Часто є то овіля погодливніше а užitočніше, ніж дороге паперове учебниці а словники. Не потребуєте жодних учителів, професорів або спеціальних вебових странок, аби поуживали мою методу. Суто len страта часу а пенязі. Як хочете досконалу зналость язика, можете пожадати родного речника, аби вас критизував, ако я вас жадам в моїх відеях, аби сте ви критизували ма. W każdym przypadku si możecie przeczytać wszystkie fakty o języku w gramatyckich knigach, uczebnicach a internetowych czlankach. A zapamiętanie si słów, почування a zwykanie si na język je niečo, čo musíte urobić вжди самі. Ніхто вас то не може nauczyć.
Во swoich dalszych wideach podrobnie wysvětlím všetky tieto myšlenky od všeobecnej filozofie mojej metody až po konkrétne praktické rady. Ďakujem za pozornosť, prosím prihláste sa на мой канал, а напишіть коментари. Дякуємо многократ.